Ahojte ľudia, ja som Dominik a dneska tu máme ďalšie video. Dneska zahrám Garten of Banban. Hrám tu poprvé v živote, tak som zvedavý, aké to teraz bude. No tak. Sú tu nejaké počítače, notebooky, asi počítačová učebňa zo školy. Ja si to skipnem, nech budem to mať rýchlejšie, tak. Klasicky shiftom bežím. Dobre, Ečkom na tom klikám, tak sa idem pozrieť, že kde mám modrú kartičku, tu automaticky hľadám, že tam boli modré dvere. Ešte som to nepozrel. Je to tu. Tak. A nech sa mi otvoria dvere. Tu je nejaký papierík. OK. Tak to som nečakal, že takéto bude. Ja tu sadnem. Aha, mám na 2 baterky. Tu to žiadne nie sú, tak sa... Ahoj. Tu je celá ich rodina asi. Dobre, tak ja sa pozriem aj sem, či tu... Našiel som jednu, takže tu určite niektoré budú. Tu ďalšia. Ok, mám už 2. Sú docela príšerky. Normálne monštrá. Tento má najväčšie zuby. Myšel to dávam. Tak ešte aj sem asi. Pozriem sa, či tam niečo nebude, nejaký jumpscare. Tam nie, tam je ten... To bol ten vták, čo tam napísali, že je monštrum. Tak dúfam, že ho tu neuvidím. No jasné, že áno. Tam tu čaká na mňa. Nech ma jesť. OK, mám aj 6 vajíčok. Křičok. Prečo som to urobil? Prestaň. Tuto vidím ďalšie. Díky. Ja sa tu najprv poobzerám. Tu vidím. Tu mám tlačítko. Ďalšie je toto. Teraz nejaká pozvánka, jak bola Poppy Playtime. Dobre, mám ďalšie vajce. To som sa nevšimol. Tak mu tam idem dať. Mám ich mať 6. 1, 2, 3, 4. Ešte 2? 2 teda? Tuto to vyzerá ako schovka. Mám tam. Ešte som sa nepozrel za strom. Ani tam sem som sa nepozrel do tej lodie. No tak čo ja nepoviem, lebo znovu budem niečo hovoriť celá. No čo? Čo má na oplatku zjesť, či čo? Čo je? Aha. Tak kartička. Mám žltú kartu, tak pravdepodobne sa budem musieť ísť dostať tam. No super. Tak rozbij mi to sklo, prosím. Hop. Tak. OK, tak naraz tam. Ak som pôjde, tak to zapnem. Ja som to... Aha. To, že som klikol na tlačítko, tak to možno otvorilo tieto dvere. Tento je Banban. Asi. What?
Tak to z tejto miestnosti asi bolo, pretože pred ním bola takáto ruka polka. Sorry, nemám oranžové toto. Keď mám to kladivo, tak to asi máme logicky rozbiť. Ečkom. What? Oh. Oh môj bože. Tak. Wow. Tam sú stopy, normálne, to je scary. Prečo tu hrá tá strašidelná hudba? Tak ja už vidím, že tu bude hádanie. Tam je nápoveda, takže... Ok. Ja si pamätám, že ten je rúžový aj bez nápovedy. Tak. Tento bol fialový. Tu nie fialová. Tak nechám radšej modrú. Toto si trošku pamätám, že to bola oranžová, mám pocit. Tak, už iba títo dva. Táto si fakt pamätám, že bola kľúčová. Dobre, to mám asi zle. Tak, asi tento bude zelený a asi opačne. Yes! Vieš to vyzerá, keby sa to chce hýbať. What? Ja som si už myslel, že na mňa niečo vyskočí. What? Oh! Ty si hnusná farba. Fiu. Rýchlo, rýchlo. Rýchlo. Naháňačka, bež. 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 Prosím. Yes. Smačkni to. Yes. Čau. Yes. Fiu. Takže ja zdrhám. Nechcem mať s jeho smrčou nič spoločné. Lebo keď dvojke bude odveta, tak to budem fakt nahnevaný. Kde? Tu musí byť, lebo to sa svietilo. Nemám čiernu kartu. Aha, tu je oranžová. Teraz to už viem zmačknúť. A čo sa stane? To čo sa deje? Spadne tá podlaha a ja tam budem musieť skočiť do brázda. A chapter 2 bude o tom, jak pre mňa dojde pomoc a potom sa nič nestane. Oh, môj bože. Tak ten výťah vyzerá, kebyže spolky aj rozbitý proste. Hop. Ja neviem skákať. Prečo mi nejde skákať? Krúžim sa dokola. Tam je niečo. Kde je dron? What? Čo to je za zvuk?
Prečo to pípa? Čo je? To čo je za ruku? Bež! Utekaj! Spadni! To je on! On má krvavú ruku! Čo sa stalo? Žijem? Žijem? Alebo som zomrel? Čo sa stalo? Gartno Bamban 2 bude lepšie. Čím sa dáva v ďalšom videu, dúfam, že ste nezabudli dať like a odber. Čím sa dáva v ďalšom videu, tak ahojte!